Chodíme hore po dedine, nejednej mamičke dceru zobudíme, nejednej mami. Vitajte, ľudkovia milí, opäť ma moje nohy priniesli až k vám. Priznám sa, ani sa mi veľmi nechcelo, ale ako to už v rozprávkach býva, priniesli ma sem na tieto zázračné topánky a vôňa tých lakotín, čo tu na rienku predávajú. A aby som nezabudol. Kupujte, všetko máme, všetko, čo si vaše srdce zaželá, pre mužov i pre ženy, stužky, zvonček či remeň kožený. A samozrejme príbeh, o ktorom nikde nechyroval. To len tu, u nás, v našej malebnej domaniži. Poznáte ten pocit, keď sa príroda na odpočinok ukladá, vonku tížko sneh padá, pod nohami to vrzga ako staré dvere, zima sa pod kožu derie, všade ticho tma a tam hrá v diaľke malá chalúbka a v nej svetlo v okne. A tam ťažko a otupno. Darmo je. Žena je len žena. Je to jemný a krehký tvor. Veru, krehký. Krehký, Veru. A odkedy opustíš dievčenské topánky, tak sú to iba samé starosti a starosti. Dievčenské topánky. Keby som tak nejaké mala. A muži ty nám Veru nič nedarovali. Obe nás tu nechali samučičke, samé, ako ten kôl v plote. Tak nás opustili. Až mi srdce puká. Toho môjho mi ani nespomínaj. Kopla na jedného. Nechal ma tu samučičku ako prst. Už tu na neho 3 roky čakám. Z okna do okna chodím vyzerať, či ho hen na kopci neuvidím prichádzať. A po ňom ani chýru, ani slíku. Už je to skoro 7 rokov, čo som ja toho svojho pod čiernu zem pochovala. Už by som si za ním prijala ísť. Tam, do neba, po oblakoch sa naháňať. Do konca života nič nerobiť, iba ležať v tých oblakoch, čo ako duchny vyzerajú. To nie je takéto perie do tých duchyn dávajú. Nie. Počula som, že vraj oblaky sú duchny z páperia, čo anielom odpadáva z krídel. A vraj, kto na zemi ohováral, musí to tam v nebi očiť. Veru, ihla a niť. A vraj nebožtíci musia tamto perie čistiť, triediť, drápať. A musia byť pritom ticho, aby ho dýchom z úst nerozhúkali. Tak. A kto slovka prerečie, za trest musí dúchať do dechov na orgáne, kde serafíni anielské piesne vyhrávajú. Poviem vám, ženy, to musí byť ale hrozné utrpenie. Hrozné, Veru, hrozné. To ja sa toho teda, Veru, nebojím. Krivého slovka som nikdy nepreriekla.
Mužom som si dobre nažívala. A vždy som sa o neho vzorne a s láskou starala. To ako také dvaja holúbky sme si spolu nažívali. Čo hrdličky, batriam anieli v nebi, čo by sa i o kvapku podelili. Takí sme bývali za mladí, ako dva motýle uletené. Tak, veru, motýle popletené. No vidíš, ty môžeš aspoň spomínať. Ale čo ja sama? Ten oplan ma tu nechal samúčičku ako pes. Ale si ma niečo drotoval. Nič iné, iba pri tej drotárskej brašni vysedával. Nehovorím. Skoro mu domov donieslo, to je pravda, ale čo z toho? Keby mi aspoň niekedy kvieťa natrhal, milého slova povedal, pohľadil, poláskal. Raz mi aj dal do ruky kytičku lesných jahod. Ja celá šťastná, že mi konečne lásku prejavil. A keď som si už jednu z tých jahod chcela hodiť do úst, on ti mi povie, to mi nejedz, to mám do pálenky. No čo by si mu na to povedala? Ja? Nič som nepovedala. Moja malá, si to ty len kríž. Ten môj, iba Hanička, holúbok sem, holúbok tam, ani odtrhnúť od seba. A v noci Ani odtrhnúť od seba, motýle popletené. raz ten môj sedel na priedomí a opäť si niečo drotoval. A ja taká dopálená na neho hovorím. Stále iba pri tej drotárskej brašni sedíš. Nič iné nerobíš. Mne sa nevenuješ. Nuž tak si teda vyber. Buď ja, alebo tá brašňa. A on? Pamätám si to, ako by to bolo včera. Pozrel sa na mňa s tými hnedými očami. Veru, hnedými očami nazrel. A povedal. Nuž, keď si mám teda vybrať, tak teda tá brašňa. Postavil sa, vzal brašňu na ramena a od tej doby som ho nevidel. Sprvoti som si myslela, že iba do krčmy išiel. Ale keď sa ten večer nevrátil domov, už som si myslela, že hádam do susednej dediny zašiel. A potom ho tam vraj zaviedli mi nevie. A vraj sa na cestu do Cariehradu pýtal. Ja nešťastná. Tak by som si vlastného muža vyhnala. A do náručia aj z tej smrti poslala. Veru, do náručia iné si ho poslala. Ale nebedrákaj už toľko. Veď možno sa mu dobre vodí. Konec koncov bol to dobrý chlap a statočný. Aspoň v tom máš záruku. Tak, Veru, s inou sa ti vodí. Za ruku. Láska. Láska to tie je čudná vec. Aj keď sme sa často hašterili. A niekedy sme Veru milého slova na seba nemali, ale predsa sme sa mali radi. Tak, umývali riady. Katarínka, a vy ste už niekedy zalúbená bola? Áno, moja smola. Ale nie smola, ale že či ste bola zalúbená. Natrúbená. Ja? V živote som kvapky pálenky neochutnala. Ale teďka nie natrúbená, ale či ste lásky poznala? Lásky som dostala, no Veru stará som ostala.
No ale, ak by vás zaujímalo, i ja som bola zamilovaná. A do koho? Správne, čo koho do toho? Ale, tetka, že kto to bol? No veď vravím, že viac nemohol. Prosím. Veď vravím, že si ma zjať nemohol. On bol bohatý, no a ja chudobná husiarka. Bol to chlapec ako zo sna. Pekný, sovalnatý, no a aké nádherné bajúzy mal. Keď sa na mňa usmial, ako keby sa vonku rozžiarilo. No a tie bajúzy. Niekedy sa mi zastalo, že tým jedným pravým bajúzom si pokývkával, keď sa na mňa usmieval. Ako keby dával najavo, že sa mu páči. Ale potom tam na vojnu ho vzali a jeho rodičia za bohatú uhorskú paničku vydali. Občas naňho myslím a na tie jeho bajúzy. Ali baba. Veru, Ali baba, veru. Ale však to nie je jedno baba, to 3 baba. Med, aký med? Medu máme dosť, netreba nám. Ty tam čuš, baba! Zaraz zadajte, ja! Piť! Težkú vodu prichystať a kávu časme uvariť. To by sa vám dvom páčilo. Obskakovať sa nekak, čo? Ale keď vás tak počúvam, nestretli ste cestou môjho muža? Sa! Jeho počula. Sa! Plemeno hadie. Aj, veru, vemeno hadie. Veru, Hipsa pri všetkých prorokov Mohameda, lebo vyťahnem ten jatagán a za seba neručím, proti pristávam. Aj, veru, vyťahnem ten jatagán. Milotka moja, poď. Vyzerajú moc prívetivo. Ešte by sa nám mohlo zle povodiť. A čože, ja? A kde by som tak mala ísť? Či som tu ja gazdina? Veď, ja ani neviem, kde máš hrnce. Rýchlo, nech to netrvá tak dlho. Hladná zúria ako naše šabotku. Krvi pohanskej bezbožnej. Veru, našej šable neujde. Šable a bič. Ale, už s tými nohami. Na, máte. A pomaly jedzte. Že sa zadrhnete. A toto je čo? Kde je kura? Kuru chceme. Chleba sme nemali dosť a vody tiež. Ove, plúca a čižmy, kým sme tu aj preplávali. Rýchlo ma na kurúpiec. Hej, veru, porúpeť, aj ja si dám. Akurát tak. Kuri by sa vám zachcelo. Žiadne také. Kuri už dávno spia v kurníku. A ja ich kvôli takej hlúposti, že vy kraja ste hladní, veru budiť nebudem. Ešte by sa nalakali a prestali by mi vajcia znášať. Tam chleba a vody. My tiež viac nemáme. Veru nie. Dobre, baba, nemusíš kričať. Ja strašne bolí hlava. Ale lekvár baba máš? No, tak ten mám. No, toho by som mama zda mohla trošku do nie zadať. No by si mohla dať. Aj ja by som dala. Ty baba. A tabak baba máš? Tabak? Máš? Veru, že mám.
Takých dní nechaj. To, ak ma z toho šlach trafil, to budem radšej prázdnu fajku v hube žuvať. A to sa ti neboj, to je žuvací. A keď si k nám už takto zavítali, nože nám povedzte, ako ste sa sem dostali? A čo tu vlastne hľadáte? Ťažko sme sa sem dostali. Bolo nás 30. Ale zasiahla nás taká zima za Viedňou, že len my traja sme mali odvahu Dunaj preplávať a do ďalekých krajov sa vybrať. No, totižto. Náš paša, statočný a udatný Osman Mohamed ibn Stalin. Salim sa dozvedel, že tu na Slovensku sú tie najkrajšie ženy na zemi. To raz do jeho paláca zavítal jeden mudrc a ten mu túto pravdu vyjavil. Tam v jeho háreme, to je samá nuda. To by sa všetko len kentilo, malovalo, všelijaké smradlavé gebuziny na seba dávalo. No ale náš paša, statočný a udatný Osman Mohamed ibn Salim. Vyrá takú ženu, no čo ho pohľadí, poláska, pekného slovka povie. No už takú, čo si ho vypočuje, keď na jeho dušu smútok a slivota doľahne. No proste ženu do koča aj do voza. Veru, koza. A tak nás naša paša i dobrá paša poslali mu takú ženu nájsť. Ale ako sme ten Dunaj preplávali, začalo to biele šudo z neba poletovať a zima sa driapala až za nechty. Koni nám bielavé pokapali a my tu v ďalke svetlo zazreli, takže sa nakúkneme, že či mu takú ženu do Hárenu nenájdeme. Tu žiadnu ženu pre vášho pašu nemáme. Na pašu kozy dáme. Pán Kuzaj, dobrý večer. Píša! Nazdar! Čo robíš? Štefán, to môj drahý, že sa mi tu períš? Na čo som sa ja zaplakala, že som si ťa skratrila, či si mi ty živý a zdravý? Ako vidíš, živý a zdravý som sa ti domov vrátil. A tuto aha, čo som ti doniesol, je hodvábna a je z lásky, iba pre teba, lebo ťa mám rád. Tak predsa ma má rád. A vy čo, chlapci, našli ste tu niekoho? Vieš čo, ani nie, musíme ísť ďalej hľadať. Vy sa poznáte? To je Píša! To je ten veľký mudrc, čo nášmu pasožovi o tej vysnívanej deve hovoril. Tak sme s ním jeden miešok tabaku vypančili a od tajomky do háremu za babami chodili. Háremu? Ale, milotka moja, iba s tým najlepším úmyslom. Vieš, pašovým ženám sa páčili tie šperky, čo som z drôtu vyrábal. Som ich tam po tajomky chodil do háremu predávať. A lepšie platili ako sám paša. Mohol sa ten čudovať, kde mu peniaze miznú. A inak, milotka moja, to o tebe som mu vravel, že takú ženu, ako mám ja, nikde v celom svete nenájde. Keď to tak dobre dopadlo, hádam by sme si mohli aj po pohárku uliať. No, čo by na mohli. Veru mohli. Tak, na zdravie. Dobre. A teraz, píš takú našu. Na hornom konci, na
treba sa nám aj domov povedať. Poď, Milotka moja, máte toho toľko čo porozprávať a poukazovať. A vy, chlapci, keď pôjdete odtiaľto, nezabudnite sa u nás zastaviť. A ja vám aj tú kuru upečiem na pohostenie. Pánom Bohom. Pánom Bohom. Pánom Bohom. No nič. Musíme sami pobrať našovi ženu inám hľadať, keď sme tu na ne pochodili. Chlapci, kamže by ste chodili? Iba? A ty, baba, by si s nami nešla? Banúzi, ten váš paša má. Má? Má? A keby si vedela, aké? Jako tie naše šable dlhé. No tak potom išla, chlapci, poďme. Tak hýbaj! Dáš mu pášovi? Dobrému pášovi to bude i tak jedno. I tak všetkého ženy nosia čez zácluny cez tvár. A on si i tak iba v sedle podriemkáva. A perie môžeš driapať aj tam. Ideme! Aj pán súhlasí tepne. Šup, chlapci, nech už sme tam. Tak predsa sa to bajú za té šťastie na mňa. Tak je to. Láska. Láska. To je ako to perie. Je krehká, jemná, vie jemne poštekliť, zahriať, ale keď sa s ňou zle zaobchádza, vie sa zlomiť a či zhorieť. Láska to je ako keď vám v bruchu motýle lietajú a keď sa máte o koho oprieť, ako ja o toho svojho muža. To vám teda poviem, to prísam. Krivého slovka sme k sebe nemali. Ako dva anieli sme si spolu nažívali. To. Tak, ženička, doma ma máš, doma. Počul som tvoje vzdychanie, ako strašne ti chýbal, tak som si prišiel pre teba. Ježiš, to ešte ani po tvojej smrti nemám na zemi toho pokoja. Čo som sa ja natrápila, nervosti vo mnou užierala. A ty ma teraz ešte strašiť prídeš. Tam sa poberkať ľahšie. Ja nešťastná. Či som si ja takýto život zaslúžila. A ja, že sa v pokoji a tichu spokojnej staroby dožijem. A nie sa to ešte s tebou na tomto svete užierať. Tam sa poberkať ľahšie. Ja nešťastná. Nič to, žena moja. Ja počkám, kým ty v svojom srdci odpustenia pre mňa nájdeš. Pokoja pocítiš. Ja mám času dosť. Ja tam hore na teba budem čakať. Trebárs aj celúčičku večnosť. Či Ondrej čakal v nebi na svoju ženu celú večnosť, to sa už asi nedozvieme. Isté však je to, že Anna sa nakoniec šťastných 100 rokov dožila a nakoniec sa s dobrým Pánom Bohom s poslednou spoveďou a posledným pomazaním zmierila a svoju faloš a pretvárku zo srdca vypudila. Ale ako sama vravievala, láska je ako peň. Keď je zlomené, len ho treba nechať, nech ho Vánok odniesie do zabudnutia. Štefan a Milotka od tej doby spolu nažívali šťastne. Milotka sa naučila vážiť si mužovú robotu a Štefan svojej žene prejavovať lásku. Raz jej dokonca dal do ruky kytičku jahod. Ale nebojte sa, to nebolo do pálenky, to bolo pre ňu, z lásky, pretože ju mal rád.
Turci, tí dostali od Pašu vyznamenanie. Stali sa veliteľmi jeho hordy. A od tej doby dali Slovensku pokoj. Iba občas zavítali za Štefanom. Miešok tabaku vyfajčiť a na pečenom kurťati si pochutnať. A Katarína od tej doby, ako sa stala Pašovou ženou, nemohla z neho oči odtrhnúť. A to najmä preto, lebo Paša mal bajúzy, aké svet nevidel. A možno tam ešte stále sedí a sníva o tom svojom bajúzatom šťastí. A tak, moji milí, i mne sa od vás prichádza odobrať. Ale nebojte sa, nie na večnosť, ale hen za kopce, do chalupy, do teplej postele sa povystierať a klby si ponahrívať. A tak, moji milí, majte sa tu dobre, zdraví nažívajte a na moje príbehy dobrom spomínajte. S Pánom Bohom idem od vás, neublížil som žiadnemu z vás. Nie
Na čo chodiť do Paríža, keď je blízko do Maníža?